Hoci muži majú silný zmysel pre identitu vo verejných záležitostiach, často je to na úkor osobnejších zmyslov pre ja. Dôsledkom existujúceho silného racionálneho a objektívneho prepojenia medzi osvojenou mužskosťou a naučenosťou neosobnosťou je často slabý zmysel pre individuálnu identitu. Odsudzujeme zo svojich pocitov a emócií, učíme sa pocity odstraňovať z okolitého sveta. Z toho vzniká falošný zmysel pre objektivitu. Do takej miery stotožňujeme s cieľmi, ktoré sme si najmä v práci vytúžili, že sme často slepí k svojim. Je fráske pociťovať potreby závislosti bez toho, aby bola ohrozená naša mužskosť. Zriadene vytvárame emocionálny jazyky, ktorom sa identifikujeme ako ľudská bytosť. Je nám vlastný falošný pocit kontrolný vlastného emocionálneho života. Keď si myslíme, že všetko zvládame vôľou, nie len, že sa učíme schovávať svoje pocity pre seba, alebo často sme jasných a rozprávkach, keď sa so svojimi pocitmi chcú zdôveriť iní ľudia, známe svoje problémy, pretože by to znamenalo priznať vlastnú zraniteľnosť. Emocionálnym potrebám feminizmus sa principiálne zmocňuje spôsobmi, akými boli ženy zviditeľňované vo verejných záležitostiach, ale takmer nikto neskúmal to, ako často muži nevidia samých seba. Práve preto my muži neustále prenášame svoje problémy na druhých. Hoci muži majú silný zmysel pre identitu vo verejných záležitostiach, často je to na úkor osobnejších zmyslov pre ja. Dôsledkom existujúceho silného racionálneho a objektívneho prepojenia medzi osvojenou mužskosťou a naučenosťou neosobnosťou je často slabý zmysel pre individuálnu identitu. Odsudzujeme zo svojich pocitov a emócií, učíme sa pocity odstraňovať z okolitého sveta. Z toho vzniká falošný zmysel pre objektivitu. Do takej miery stotožňujeme s cieľmi, ktoré sme si najmä v práci vytúžili, že sme často slepí k svojim. Je fráske pociťovať potreby závislosti bez toho, aby bola ohrozená naša mužskosť. Zriadene vytvárame emocionálny jazyky, ktorom sa identifikujeme ako ľudská bytosť. Je nám vlastný falošný pocit kontrolný vlastného emocionálneho života. Keď si myslíme, že všetko zvládame vôľou, nie len, že sa učíme schovávať svoje pocity pre seba, alebo často sme jasných a rozprávkach, keď sa so svojimi pocitmi chcú zdôveriť iní ľudia, známe svoje problémy, pretože by to znamenalo priznať vlastnú zraniteľnosť. Emocionálnym potrebám feminizmus sa principiálne zmocňuje spôsobmi, akými boli ženy zviditeľňované vo verejných záležitostiach, ale takmer nikto neskúmal
to, ako často muži nevidia samých seba. Práve preto my muži neustále prenášame svoje problémy na druhých.